Takže ako spraviť diagnostiku v pár základných krokoch. Máme tu toto zariadenie, to je vlastne Legion 5 Pro 16H6H. Ja som si už medzičasom podľa seriového čísla zistil, že sa jedná o Ryzen 7 5800H, RTX 3070 a 16 GB RAM. Ale základný problém je v tom, že notebook nedáva signál. Dáva šťavu. Skúsime zapnúť. Zapnúť sa dá. Ale nedáva signál. Hreje sa aj procesor, aj grafika. Ale stále je to v takomto istom stave. No. Základ, čo vždy môžeme spraviť, je odpojiť batériu. Čiže odpojená batéria, odpojené všetko príslušenstvo, ktoré nie je nevyhnutné. Čiže ako vravím, Wi-Fi odpojené, klávesnica odpojená, batéria odpojená, touchpad odpojený, jeden pamäťový modul, skúšam zapnúť, ventilátory sa potočia, výsledok je ten istý, žiadny signál. Čiže všetky komponenty, čo sú povyberané, sú v podstate nevadia štartu. Odpájam. Mám podozrenie, že sa jedná vlastne o chybnú grafiku v tomto konkrétnom prípade, takže ideme si dať dole chladenie a vyskúšať to. Jemne očistiť. No, tá pasta je zoškvarená. A ideme to skúsiť zahriať. Dám si maximálnu teplotu. Máme 480 stupňov. Skoro plný výkon. Dobre, necháme to trochu vychladiť. Ja už udržím prsty na grafike. A ide. Čiže je to vlastne poškodená grafika. Môžeme ho poskladať a bude fungovať chvíľu. Novú teplú vodiu pásu na chladič, na procesor a poskladáme to. Teda na chladič a na čipy. No preto zaujímavé, idem pozrieť vlastne koľko je prachu v tých ventilátoroch na chladiči. No, klasika. A teraz je už neskoro vlastne čistiť.
Chuchvalce prachu. Varený notebook. Čiže vrajím, máme tu vlastne presne to, čo som si aj myslel. Zanedbané čistenie notebooku, nikdy nemenená teplovodivá pasta a užívateľ ten notebook vlastne upiekol zaživa. Konkrétne ako prvá to vzdala grafika. A vznikli veľké teplné mosty, prehrialo a dovidenia. Je vidno, že vlastne ten čip bol tak prehriatý, že ani vyčistiť sa nedá povrch. Procesor celkom v pohode, ale tá grafika, dovidenia. Dovidenia. We make the bass drop rough. Notebook by sa mal zapnúť až po Windows. Čiže Maťo práve si pokazil notebook skoro 6-ročným používaním bez akokoľvek údržby.